Takže čaute ľudia, vítam vás u našej série z Ultra Hardcore, konkrétne pri časti 1 spolu so Sfidorkom. Ja viem. Dobre. Takže začal by som asi nejako tak, že naťažíme si normálne drevo, nájdeme miesto na brisku a no to je bolo najlepšie. Ak by tam ešte bolo k tomu Golden Apple. Tak počkej, ja nám naťažím veci kamenné. A ber aj saplinky, z toho dreva. Budem stavať. Čakaj, aspoň listy zníš. Lebo z toho sú krásne ktoté. Z toho sú dosť dobré buildy, takže. Hej, neboj sa. Dobre, takže... Si chvíľa, že máš tyčky, nie? No to potom, dobre, nezískam nám nejaké jedlo, jaj. Však nechceme takto hneď v prvej noci, nie? Dobre, kde máš tu? Kde máš tú loďku? Tá tu je rieka, ideme asi cestu. Na v podstate 4 sa plní z Dark Oak. Čakaj, ja si poviem motiku, čakaj. Lebo sa s tým rýchle ťaží to drevo, či listy. Nejaké jedlo by si mohol získať, ne? Jeden. Mám jablko. 2 mám. Dobre, nice. Mám 2. Okej, dobre. Mám aj jablko. Dobre, môžeme ísť zase dať. No. Takže huby nám budeme tam pestovať, ne potom. Dá sa pestovať huby. Aj B sa dajú. Však zase ona sa má vyrastie. Ale musíme mať svetlo a dosť veľa priestoru. Ja mám 17. Normálnych. To tých hnedých, tak. Tu je nám... Dobre. Počkaj, tu je nejaká flash. Tu je kejvka, ale tam už nechcem. Oceán. Tu hneď. No. Nemám žiadne jedlo. Ale nemáme žiadne jedlo. To je ten problém. No. Aha, však krilpiem vlastne. Dám F5. Aj viac. Čo ti dáva? Dobre, to je najlepšie, čo som mohol teraz nájsť. To je najlepšie, čo sme mohli nájsť.
Presne. Jednu kravu. Iba jednu, ja mám iba jednu očividne. Dobre, idem na nejaké kamene. Aha, daj vypestovať. No. To je také dobré, že sa to nespadnú mobovia. Počkaj, ani v okolo sa to nespadnú. Nebudú spadnúť mobovia, či budú. Keď spravíme benchmine. Dobre, mám pec. Skoro. Počkaj. Kde budeme mať? Opa tu. Tu je. Mám 2 logy. Tu. 2 logy mám u seba. Spravíme si toto je... Tane... Počkaj. Počkaj. Kiko. Kráva. Počkaj. Oh my god. Neobmedzený zdroj jedla. Ale aj tak. Ale my sa to, Kiko, keď to dáme travu, tak... No proste hlinu, tak ona by sa to proste mohli spravnúť, ne? A tam... No, tá pohoda. Dá sa získať stále. Ja nemám žiadny traf. Tu je tá. Tam som kopal. Máme jedlo. Dobre, spravím asi čestku. Čiže mám tu suspicious Steve. Neviem, jaký nám to dá efekt, takže ja dať nebudem. Ten troška nechám v české. Poison potom. 29 bitov mám. Počkaj. Idem... Dobre, ale ja ju idem dať do také dievy. Ale myslím sa, že akože ak rozmnožíš normálnu kravu s touto, tak ona by sa mala... Ona by mohla byť, nie to tá. Nice, doskoro. Však ty krava. Kamo, ja to držím pred ňou vid. A ona, nie že by za ňou vyšla. Začal do 9 dáme. Krava sa spavnula! Pri tebe! 2 dokonca! A 2 dokonca, 3 dokonca! Nice! To sa svojom streamu a sa to spavná aj kravy. Ja aj dám do 9 a potom oplotíme. Ale nie tu bude, tu jak je tá na tej 9. Len ňu vytia. A poď, tu čakám pri tebe s tými kravami. No poď sem. Čakám tu s 5 kravami. Či 4, tak. Dohry postavíš ten plot. Tady správnu dieru potom. To je tak jedno, aké bude teraz, ale že bude draký. No potom, to potom budeme riešiť potom. Zapoď ma, to je jedno.
Čo sú to také tupé alebo tupé? Čakaj. Poď. Nice. Ďalší... To jak rýchlo tu rastú veci, očividne. Ale to len ďalek oka, však druhý strom tu je. Dobre, mám 6. Ja by som ešte asi spraviť bench mine. Dobre, spiame štít, hej. 4 mi. Mi 4 stačia. Ďalšie tam vyrastlo. Jo, nesem. Video settings. Nie sú. Nie, dobre nič. Ja som musel ísť za toto, jak sa volá. Na Optifine. Ale tu Optifine na to novú verziu není, nie? Dobre, takže ja sa s vami ľučím. Uvidíme sa pri druhej časti z našeho ultrahardcore videa. Plus odber a čaute.